Vyzdvihnúť talent, cieľavedomosť a úspešnosť mladých Slovákov. To je cieľ Národnej súťaže Študentská osobnosť Slovenska, ktorá sa opäť konala pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku. Je už tradíciou, že sa v predvianočnom období v Palfiho paláci oceňujú významné študentské osobnosti za uplynulý akademický rok. Je to v podstate oceňovanie takých výnimočných študentov na vysokých školách, ako aj v rámci Slovenskej akadémie vied. Čiže vlastne sú to talentované ľudia, ktorí sú v rámci týchto inštitúcií, ktorí robia svoj výskum alebo v podstate svoju vedu na Slovensku a robia to, myslím si, že veľmi dobre, môžem povedať, že výborne. Z ocenených 12 študentských osobností porota vybrala aj top študentskú osobnosť Slovenska za akademický rok 2015-2016. Výber nebol jednoduchý, pretože na oceňovaní sa zišli tí najlepší z najlepších. Sa venujem protinázorovej problematike, to myslím, že nikomu nemusím predstaviť a tým hlavným cieľom alebo motiváciou mojej práce je vyvinúť systém, ktorý by umožnil selektívne cieliť nádorové bunky bez toho, aby sme zasiahli zdravé tkanivo a zdravé bunky, čím by sme dokázali znížiť vedľajšie účinky u pacientov, ktorí postupujú chemoterapiu. Okrem štandardných ocenení boli študentom udelené aj špeciálne ocenenia. Jedným z nich bola aj cena za inovatívnosť a trvalo udržateľný rozvoj. Víťazka si po svoju cenu prišla až z Kalifornskej univerzity, kde momentálne pôsobí. Ja som sa zaoberala s vplyvom obnovy bytových domov na kvalitu vnútorného vzduchu a komfort užívateľov. Je to tematika senzačná, hoci nie na Slovensku, tým, že veľa ľudí bojuje astmou a rakovinou a dôvodom je vo väčšine budova, chemikálie, rôzne chemikálie a ja som proste skúmala, že aký dopad obnova bytových domov tu na Slovensku má na rôzne chemikálie vo vnútornom vzduchu, na zdravie obyvateľov a na ich komfort. Natália Babicová, Západoslovenská televízia.